som to niekoľkokrát publikoval, ale poviem to ešte raz. Koncom 60. rokov mal môj priateľ, režisér Jan Rohač, chatu na golfovom hrysku v Karlových Varoch. Zobral ma tam a pretože bol golfista, tak ma zobral ako diváka na ihrisko a ja som okamžite pochopil, že to by bol šport pre mňa, lebo tam netreba utekať. No ale trvalo niekoľko desaťročí, kým sa golf ujal aj tu na, lebo Karlové Vary predsa len boli ďaleko. Takže potom som začal v Bernolákove, to som mal už 60, takže v takom seniorskom veku. No tak určite je to dobré, mne lekár povedal, že to, že som sa venoval golfu, že sa venujem golfu, že mi predlžilo život. Tak to sa ľahko povie, neviem, či je to naozaj tak, ale pravdepodobne ten pohyb a ten spôsob života golfistického, ten je zdraviu osožený. No keď ja som začínal pred tými 20 rokmi, tak bolo len Bernolákovo. Potom prišli Tále. No ešte musím povedať, že bolo aj v Lozorne také ako tréningové hrysko a potom do pár jamiek. Ale 18-jamkové hrysko potom bolo na Táloch, to bolo také prvé otvorené. A potom Tatry a tak to už išlo. Takže teraz sa s veľkým nadšením dívam na počet golfových ihrisk na Slovensku. Aj keď je to ešte stále nič proti počtu golfových ihrisk v Čechách alebo v Rakúsku. Ja si myslím, že golf je pre každého človeka, ktorý má ruky a nohy. Dokonca možno aj s takými náhradnými údmi by sa dal hrať. A je zaujímavé, že keď sa pár mladých ľudí opýtam, prečo nehrajú golf, tak oni pohrdlivo povedia, že to je pre starých. Lebo majú pocit, že keďže sa tam neuteká, že je to veľmi komotné. No ale potom, keď sa s tým bližšie zoznámia, tak vidia, že vlastne golf si vyžaduje aj dosť veľkú fyzickú námahu, okrem iného. Ja som si najprv myslel mylne, že sa naučím hrať sám. Že budem chodiť na hrysko a naučím sa to. Našťastie veľmi rýchlo som zistil, že je to omyl. Že treba mať trénera. Bez trénera sa neoplatí začínať, pretože človek možno, že aj dosiahne nejaký úder, ale je to veľmi výnimočné. Skrátka, pri golfe treba mať pri začiatkoch trénera, bez toho to nejde. No tak najlepšie to vždy išlo patrom a tými palicami s väčším sklonom ako s péčkom a s deviatkou a potom s tými dlhšími palicami, tak tam s tým mám dodnes problémy niekedy. Ja už ani turnaje nehrávam. Ja hrávam len z pasie, mám jedného priateľa, golfistu, ktorý je taký láskavý, že sa obetoval a hráva so mnou, hoci je lepší golfista ako ja. Mal som kedysi aj nejaký handicap, ale tiež som si už dávno
nekontroloval. Takže ten môj priateľ, s ktorým hrám, opovrhuje drivingom. Tak on hovorí, že sa trénujeme na hrysku. Takže na driving range chodím len veľmi zriedka kedy. No nemusia zvíťaziť, ale okrem toho golf je úžasný v tom, a na to sú dobré tie handicapy, že keď máte vyšší handicap, teda ste horší golfista ako ten s nižším handicapom, tak pri hre máte výhodu a môžete, hoci máte viac úderov, nad ním zvíťaziť. No tak ja sa nepovažujem za takého výnimočného golfistu, aby som si dal záležať na loptičkách. Ja som dlhé roky hrával s takzvanými hranými loptičkami. Keď som chodieval do Heimburgu, tak mi to tam jeden z tých, ktorí sa starajú o ihrisko, vždycky nazbieral a daroval. No tak je to jedno, s akými loptičkami hrám. Prestal som veriť tomu, že krása úderu závisí od loptičky. Tak len takú drobnú rozcvičku mám. To dodržiavam, pretože predsa len to moje telo už je trošku stuhnuté. A aj keď hrám často, relatívne, tak sa vždy snažím rozcvičiť. Dívam sa pravidelne na Golf Channel a dá sa povedať, že skoro už na nič iné sa nedívam. Tam je to veľmi zaujímavé, veľmi napínavé. Človek sa veľa podučí, môže fandiť niektorým hráčom svojim obľúbeným a dokonca v poslednom čase máme dobrý pocit, že je tam hráč, ktorý reprezentuje Slovensko a je veľmi dobrý. No tak čo môžete zaželať, keď ide na olympiádu, aby im dostal zlatú medailu? Minerálku. Väčšinou banán. No tak ja v posledných rokoch chodím veľmi rád sem do Borše. Páči sa mi aj ihrisko Penaty. Mojou srdcovou záležitosťou je ihrisko v Skalici, kde som členom. Tále sú nádherné, Lomnica je krásna. Dokonca veľmi pekné ihrisko, ale len deviatka je v Košiciach, Malá Ida. Piešťany sú senzačné, to je typické kúpeľné ihrisko, má taký ten charakter, ako majú celé kúpele. Chodieval som rád do Piešťan, už som tam ale dávno nebol. V Bernolákove, kde som začínal hore, v tom parku, tak tam bola, ale ešte stále je taká jamka, ktorá mi išla, ale pamätám si, oveľa viac jamiek, kde mi to nešlo. Najkrajšie je to, že je človek v prírode, že tá príroda je svojím spôsobom kultivovaná, že je na vzduchu a že tá hra, hoci tomu mnohí negolfisti neveria, tá hra je napínavá. Ja by som ho odporúčal, pretože je to naozaj šport, ktorý každému, nie len, že ho poteší, ale ho aj nejakým spôsobom zdravotne dá do poriadku. Možno jediná nevýhoda golfu je, že naň treba viac času, ako povedzme na tenis.